5 miliard, to je číslo, ktoré podľa Reuters hovorí o tom, koľko ľudí bude sledovať aktuálne majstrovstvá sveta vo futbale v Katare. Pre porovnanie, v Rusku pred 4 rokmi to bolo 3,5 miliardy. Tento rok 5 miliard. To hovorí o tom, že o tieto majstrovstvá sveta je enormný záujem. Sú to prvé majstrovstvá sveta, ktoré sa konajú na Blízkom východe, druhé v Ázii. Sú to prvé majstrovstvá sveta, ktoré sa konajú v zime. Prvé majstrovstvá sveta, ktoré sa konajú v moslimskej krajine. Prvé majstrovstvá sveta, na ktoré pískajú rozhodkyne ženy. A ďalšie zaujímavosti. Dnes si preberieme, ako sa značky dostanú na majstrovstvách sveta, koľko musia platiť, koľko zinkasuje FIFA, koľko zinkasujú kluby, prečo niektoré značky nešli do marketingovej komunikácie, k tomu si musíme vysvetliť celé pozadie katarského futbalu a príprav na majstrovstvách sveta, pretože to bolo kľúčové, kontroverzie a tak ďalej. Dnešný podcast bude o majstrovstvách sveta o futbale v Katare, bude tam viacej zaujímavostí a bude o tom, ako jednotlivé značky komunikujú a prečo tak komunikujú na týchto majstrovstvách sveta. Celkové náklady na infraštruktúru ohľadom majstrovstiev sveta v Katare vyšli na 200 miliard dolárov. Opäť pre porovnanie, v Rusku pred 4 rokmi vyšli náklady na 15 miliard dolárov. Štadióny, 8 štadiónov, krásnych vrátanie jedného dočasného, vyšlo Katar na 10 miliard dolárov. Nádherné štadióny, klimatizované, pretože tam sú vysoké teploty. Jeden štadión 974 sa dá dokonca rozobrať, je postavený z kontajnerov a poputuje tam, ktorá krajina, ktoré miesto na svete ho bude najviac potrebovať. Zaujímavosťou je, že Katar na týchto prípravách pracoval 10 rokov, je to na malom území pomerne, nebola kapacita ani vybudovať všetky hotely a tak ďalej, preto prišli prístavné lode, kde je veľa fanúšikov a návštevníkov je ubytovaných. Opäť na porovnanie, Katar má 2,9 milióna obyvateľov, predpokladaný počet návštevníkov je 1,4 milióna. Zaujímavosťou je aj to, že na tejto infraštruktúre, ako sú hotely, štadióny, siete, doprava a tak ďalej, Katar pracoval 10 rokov od jeho zvolenia ako hostiteľskej krajiny. Viceprezident pre obchod a šport z Coca-Coli sa vyjadril, že hostiteľská krajina je veľmi dôležitým aspektom v návratnosti investície značky do majstrovstiev sveta. Čím viac má krajina obyvateľov, tým je vyššia návratnosť z historických dát. Katar má len 2,9 milióna obyvateľov, menej ako Slovensko a predpokladaný počet návštevníkov je 1,4 milióna, ktorí sa ani nezmestia do hotelov na tomto mieste, ale musia spať v jednotlivých lodiach, ktoré sú v prístavoch v Katare. Keď v Brazílii boli majstrovstvá sveta, Brazília mala 200 miliónov obyvateľov, Rusko 180 miliónov obyvateľov, tá návratnosť tam bola extrémne vysoká, hlavne z merču. Poďme teraz k samotným značkám a ako to funguje. FIFA má 3 kategórie sponzoringu, ako sa môžete ako značka dostať na majstrovstvách sveta. Nestojí to ani miliardy, nestojí to ani tisíce, je to zhruba v miliónoch. Prvá skupina sú partneri FIFA. To sú oficiálni partneri FIFA, ktorí majú práva na všetky turnaje ohľadom, ktoré FIFA organizuje. Druhá kategória sú partneri len na konkrétne majstrovstvá sveta v Katare, alebo keď sú majstrovstvá Európy, tak na majstrovstvá v Európy. A tretia skupina sú regionálni partneri. Aby ste sa dostali do prvej skupiny partnerov FIFA, len pre takú zaujímavosť, Adidas uzavrel s FIFA zmluvu na 16 alebo 15 rokov v hodnote okolo 850 miliónov dolárov. Takisto čínsky výrobca smartfónov Vivo uzavrel zmluvu na 16 rokov za 800 miliónov dolárov. Poďme ale k aktuálnemu ročníku. Kto sponzoruje majstrovstvá sveta vo futbale? Medzi oficiálnych partnerov FIFA patria tieto značky: Adidas, Coca-Cola, Wanda Group, Hyundai a Kia Motors, Qatar Airways, letecká spoločnosť, Qatar Energy, ropa a plyn, Visa, finančné služby. Vieme, že Qatar ťaží hlavne z ropy, zo zemného plynu, extrémne zásoby, takže toto sú oficiálni partneri FIFA. K týmto partnerom Adidas a Coca-Cola sa rozhodli nekomunikovať miesto Kataru. Prečo? Povieme si rovno kontroverzie. Prvá kontroverzná vec je, že vyšlo na povrch, koľko úmrtí bolo spôsobených počas výstavby majstrovstiev sveta. Bolo to tým, že tam boli vysoké teploty, enormné nároky na pracujúcich, migrovalo tam 10 tisíce ľudí z Pakistanu, z Bangladešu, z Indie a tak ďalej, ktorí tam pracovali. Je o tom zaujímavý dokument, kde hovoria, aké podmienky tam boli, keď pracovali, nebudem to bližšie rozoberať. Druhá vec, že boli porušované alebo sú porušované práva LGBTI. To bola hneď prvá vec po zvolení, kde Briti robili protest a 40% Britov sa vyjadrilo, že nechce, aby boli majstrovstvá sveta v Katare práve kvôli tomu, že sú porušované tieto práva LGBTI. A v Katare to je klasifikované ako trestný čin, za ktorý vám hrozí 7 rokov. Prezident pre futbal v Katare sa vyjadril, že nebudú tieto veci nejako riešiť, avšak prosia, aby bola dodržiavaná kultúra, čo je trošku kontroverzné. Treťou vecou je samotné rozhodnutie o Katari ako hostiteľskej krajine, kde 16 z 22 ľudí, ktorí rozhodovali
o tom, ktorá bude hostiteľská krajina, boli alebo sú podozriví z nejakej korupčnej činnosti. Štvrtá vec je samotná lokalita, 40 stupňové teploty. Samozrejme všetky štadióny sú perfektne klimatizované, sú krásne a nádherné, ale je to cez zimu a tu sa vie prvý problém značiek, že je to súvisle s Vianocami. Vianoce sú najpredávanejšie obdobie v roku a keďže futbal je popri Vianociach, veľa značiek sa rozhodlo, že nebude komunikovať, lebo ten budget im nevystačí na to, aby komunikovali aj Vianoce, čo určite všetky značky budú, lebo to je extrémne obdobie. A takisto majstrovstva sveta. Mimochodom, sobota pred Vianocami je najpredávanejší deň v roku, viac ako Black Friday. Dobre, to boli partneri FIFA, teraz ideme ku sponzorom svetového pohára, to je tá druhá kategória, ktoré sponzorujú len aktuálny svetový pohár. Tam patrí Budweiser, Buyus, Crypto.com, Hisense, McDonald's, Vivo a Mengiu Dairy, nejaké mliečne výrobky. Tretia kategória sú regionálni priaznivci a tí vám nebudem ani vravieť. Tí majú práva iba na konkrétne regióny a z týchto značiek, ja tam poznám iba kryptomenu Algorand, nebudem vám ich ani hovoriť. Tieto značky sú obmedzené len na jeden alebo viac z piatich regiónov. FIFA má maximálne 4 spoločnosti na región. Celkové príjmy FIFA z týchto majstrovstiev sveta predstavujú 4,6 miliardy dolárov. Z toho najvyšší objem je 2,6 miliardy pre vysielacie a televízne práva. Druhý je 1,4 miliardy z týchto reklám, o ktorých vravíme. A posledný je 900 miliónov z vstupeniek a nejakých reštauračných poplatkov a tak ďalej. FIFA náklady na majstrovstvách sveta má niečo cez miliardu. 440 miliónov sú odmeny pre futbalové týmy, kde prvý víťaz inkasuje 42 miliónov, druhý 30 miliónov, tretí 27 miliónov a najmenej, proste každá krajina si odniesie minimálne 10 miliónov z tohto šampionátu ako odmenu za účasť na majstrovstvách sveta. Ďalšou zaujímavosťou je aj to, že David Beckham, známy futbalista, tak slávny, že aj jeho deti sú už slávne tým, že Beckham existuje. Mal byť ambasádorom Kataru, aj v podstate je. Zožal za to veľkú kritiku, že podporuje majstrovstvá sveta, kde boli porušované ľudské práva. Beckham to odôvodňuje tým, že do Kataru pravidelne cestuje. Avšak hovorí sa o tom, že zinkasuje za to vysoké peniaze. Jeho majetok sa odhaduje na nejakých 700 miliónov dolárov a bude to prvý futbalista, ktorý mierí na 1 miliardu. Je to sporné v tom, že Beckham podporuje od 2005 organizáciu UNICEF, taktiež má svoj charitatívny tím. Taktiež je extrémnym podporovateľom komunity LGBTI a sám sa vyjadruje k im právam, že ich zastáva. Je to sporné. Fanúšikovia to neprijali. Dua Lipa napríklad povedala, že aj nebude komunikovať, aj keď jej prišla ponuka s Katarom ohľadom toho, že by vystúpila na týchto majstrovstvách sveta. Celkovo treba si uvedomiť, že pre značky toto prostredie, ktoré vám vysvetlím, je veľmi dôležité, lebo taktiež to môže značku poškodiť, ak sa spoja s týmito vecami. Spomenul som Adidas, spomenul som taktiež Coca-Colu, že Katar ani nespomínajú vo svojich kampaniach, robia kampanie, ktoré sú o futbale, nie o Katare. Taktiež vznikla aj koaličná skupina pre ľudské práva, ktorá oslovila 14 z týchto partnerov, sponzorov pre majstrovstva sveta, aby sa pod ňu podpísali. Podpísali sa len 4 značky, Adidas, Coca-Cola, McDonald's a Budweiser. A keďže boli tieto majstrovstva sveta sporné, tak veľmi známe 4 firmy dokonca odstúpili od zmluv. A bol to Johnson & Johnson, bol to Emirates Airlines, Aerolinka, Castrol a Continental. Celé to je zahalené rúškom tajomstva ohľadom Kataru. Pre značky komunikácia bola špecifická a my si teraz povieme, ktoré značky koľko zaplatili a aké kampane viedli. Povieme si len tým najväčším. Otvoríme si to a poďme postupne. Adidas urobil kampaň, kde použil 7 futbalistov, vrátane Messiho a jedného fanúšika, ktorí spoločne prekonávajú nejaké rituály, ktoré hovoria o tom, že aké rituály vedú a umieria našu pozornosť na dôležitosť týchto majstrovstiev. Coca-Cola, Real Magic, skutočné zázraky, napijete sa Coca-Coli, zraz okolo vás fanúšikovia, futbalisti, strieľajú sa góly, extrémna nalada, a keď dopijete, uvedomujete si, že to bolo iba nejaký magický zážitok. Hyundai, gól storočia, Steven Gerrard hovorí o tom, že auta sú inovatívne, ale taktiež využili biznis 21. storočia, to je ekológia, že nám záleží na našej planete a keď sa spoločne spojíme, tak môžeme zachrániť túto zem a to bude gól tohto storočia. Kia na druhej strane vozí všetkých funkcionárov, rozhodcov a futbalistov na štadióny a zobrala si na mužku aj 60 detí, ktoré tam pomáhajú, nosia lopty a tak ďalej, z 20 rôznych národností a vykresľuje ich príbehy, ako si splniť sen. Kia Inspire Together majú hashtag. Víza, finančné služby. Viete, treba si uvedomiť zaujímavú vec, že
Tá značka ide na majstrovstvá sveta len vtedy, keď vie, že z toho bude mať nejaký efekt. Kto je v hľadisku? Väčšinou chlapi a muži. Preto tam sú auta, finančné služby, Coca-Cola, športové oblečenia a tak ďalej. Nie sú tam vložky, detské plienky, šperky, maľovatka a tak ďalej, lebo to by to neprineslo efekt. Včera sa ma Rudo pýtal, že a majú tie značky z toho niečo vrajím? To sa všetko zistí časom. Čínske smartfóny urobili extrémnu investíciu za 800 miliónov, či sa vráti, uvidíme časom, kto má čísla, má pravdu. Hostiteľská krajina je veľmi dôležitým aspektom z pohľadu počtu obyvateľov, či sa vráti investícia, ako som spomínal, takže uvidíme. Poďme, to boli sponzori FIFA, k sponzorom toho svetového pohára, to je tá druhá kategória. Budweiser, výrobca piva, a oni mu zakážu predávať alkohol a pivo. Budweiser predáva iba nealko, aby toho nebolo málo. Ikona svetového šampionátu Mbappé odmieta dávať rozhovory Budweiseru. Radšej zaplatí pokutu 10 000 dolárov. Budweiser, keď im zakázali predávať alkohol, napísal na svoj Twitter, že je to trapné. Počasie to zmazal, ostal partnerom, ale Budweiser to má celkovo ťažké. Crypto.com, kryptomenová platforma, majú tam miesta na majstrovstvách sveta, kde si môžete vytvoriť svoje vlastné NFTčko. Crypto.com je celkovo známe, že má veľmi silné reklamy. Neskrachovalo ako burza FTX. McDonald, reštaurácia nehnuteľnosti. McDonald hovorí o tom, že áno, môžeme sa hádať, ktorý tým vyhrá, ale vo finále nebudeme sa hádať o tom, čo si dáme na jedenie, lebo to bude ten burger. Taktiež McDonald chce ísť trošku aj do metaverzu, ale riaditeľ pre reklamu z McDonaldu sa vyjadril, že nepôjdu do metaverzu len preto, že je to trend, ale chcú vymyslieť niečo zaujímavé a nepôjdu tam len z princípu ako niektoré značky, len aby tam bol metaverz. No a to je k takým najväčším značkám. Kto koľko dal, tu vám teraz dávam tabuľku, kto koľko zaplatil, poďme si to pozrieť. Takže najviac zaplatila firma Vivo, výrobca čínskych smartfónov, 75 miliónov, Qatar Airways na druhom mieste 60 miliónov, Crypto.com 50 miliónov, Vanda Group 56 miliónov a Adidas taktiež 50 miliónov. Pre porovnanie, Budweiser zaplatil, nie že najmenej, ale ako z tých veľkých sponzorov najmenej, zhruba 18 miliónov. Takže keď chcete ísť na majstrovstvá sveta partnerom, byť partnerom FIFA, je to zhruba v desiatkách miliónov. Keď si rozpočítame tú Adidas zmluvu, ktorú majú na 16 rokov za 850 miliónov, tak to zhruba nejak tak vychádza. Adidas je partner majstrovstiev sveta, teda FIFA od roku 1970, majú aj svoju loptu, ale rýchla, hovorí sa, že má veľmi dobré vlastnosti a Adidas celkovo už dlhodobo podporuje a je partnerom FIFA. Na majstrovstvách sveta sa zúčastňuje 32 krajín a tu môžeme vidieť, ktoré značky konkrétne týmy obliekajú. Nike oblieka až 13 týmov, Adidas 7, Puma 6 a ostatné značky po jednom týme. Za zmienku stojí značka Hamel, ktorá sa tiež rozhodla bojkotovať proti týmto majstrovstvám sveta, a to tak, že svoje logo dali takej istej farby, akej farby sú dresy a oblečenie, tým pádom ho nie je vidno, a to preto, lebo nechcú, aby ich bolo vidno v spojení s týmito majstrovstvami sveta. Niektorí marketeri sa vyjadrujú, že to je ešte lepšie PR a reklama, ako keby nepovedali nič. Za info stojí aj to, že to sú posledné majstrovstvá sveta, kde je 32 tímov. V ďalších majstrovstvách sveta o 4 roky, ktoré budú v USA, Mexiku a Kanade, už bude 48 tímov a tam sa značky hrnú a tisnú, pretože tam chcú byť spojení s týmito majstrovstvami. Ešte jedna zaujímavosť, pred majstrovstvami sveta od Louis Vuitton vyšla fotografia Cristiana Ronalda a Messiho spolu, ako hrajú šachy na kufriku Louis Vuitton. Cristiano dostal viacej, niečo cez 2 milióny, Messi o niečo menej, pod 2 milióny, ale zaujímavá je cena fotografky, ktorá za hodinu bere 70 000 dolárov. Keď je nejaký svadobný fotograf a fotí každú sobotu svadbu, tak zhruba 70 sobôd alebo svadieb musí nafotiť, aby zinkasoval to, čo fotografka za hodinu. Veľmi známa ikonická fotografia. A ďalšou zaujímavosťou je to, že o 4 roky budú majstrovstvá sveta v Amerike, Mexiku, Kanade. A tam sa hovorí o tom, že pretlak značiek bude vysoký, lebo tam chcú byť súčasťou tých majstrovstiev. Celkovo značky investovali o 14% menej do týchto majstrovstiev sveta ako v predchádzajúce obdobie. Poďme na najzaujímavejšie futbalové reklamy. Poviem vám za seba, toto je môj osobný názor. Ako prvá najlepšia reklama je reklama Pumy a futbalovej legendy Peleho z Brazílie, keď Puma zaplatila Pelemu 120 000 dolárov za to, že vo finále svetového pohára v roku 1970 Pele zdvihne ruku a popýta rozhodcu pred výkopom, či si môže zaviazať kopačku, že má rozviazanú. Nič netušiaci rozhodca povedal, že kľudne, a Pele si 42 sekúnd viazal kopačku Puma. Všetky kamery, zábery, celý svet pozeral na ňa, ako si viaže kopačku, lebo bola legenda, a na tú Pumu bol záber 42 sekúnd. Extrémne kreatívna reklama, po ktorej nárast predajov značky Puma stúpol o 300%.
Druhá zaujímavá reklama je Just Do It od Nike. Tu hovorí o tom, že Nike komunikuje cez príbehy a nie cez značku samotnú. Tento príbeh je veľmi známy, ukazuje ľudí rôznych z rôznych športov, že majú šancu niečo dokázať a ísť si za svojím. A tento príbeh je veľmi silný a Nike ho komunikuje doteraz. Tretia vec je reklama Ronaldinha, kde mu donesú kopačky Nike a on si ich obuje a 4-krát po sebe trafí brvno na bráne a loptu spracuje naspäť, či je to real alebo fake, nechám na tebe. Toto je prvé video na YouTube, ktoré dosiahlo 1 000 000 videní. Mimochodom ohľadom Messiho a Ronalda, Ronaldo patrí pod Nike, Messi pod Adidas, ale do 14 rokov Messi taktiež patril pod Nike, ešte nebol taký známy a skončilo to vtedy, keď otec Messiho volal do Nike, že chce pre svojho syna Lea viacej športového oblečenia. Nike to odmietol, veľká chyba, a prevzal si ho Adidas. Keby si ho Nike nechal, Nike má dve svetové futbalové ikony, Messi a Ronalda, ale bola to veľká chyba pre parkusko oblečenia, aj takýto je futbal. OK, ako môžeš ty futbal, šport využiť vo svoj marketing, keďže to je pre malých a stredných podnikateľov? Prvá zaujímavá vec, ak je to len lokálny klub, môžeš venovať dresy, zaplatiť ich a bude tam tvoje logo. Ak sa staneš oficiálnym partnerom týmu a budeš posielať nejakú čiastku, ako napríklad Aluko posiela nejakú čiastku svojmu týmu, je dôležité, aby si vedel, ako bude tvoja firma odkomunikovaná. To znamená, že tvoje logo by malo byť umiestňované na online vizuáloch na sociálnych sieťach. Ak len venuješ niečo do tomboly počas futbalového zápasu, bavíme sa o dedine, tak je dôležité, ako budeš odkomunikovaný v mikrofóne. Príklad, cenu do tomboly nám venovala firma XY, to je málo. Cenu do tomboly nám venovala firma XY, ktorá sa zaoberá týmto a aktuálne má v ponuke toto. Môžete ich kontaktovať tu. Ľudia nevedia, aká si firma a čo robíš, to je len v tvojej hlave a v tvojej bubline. Musíš komunikovať, kto si, čo robíš a za koľko to robíš. To musíš dávať vonku. Ďalšia vec, ak má tvoj futbalový klub, ktorý sponzoruješ v dedine, v meste, silné sociálne siete, čo by mal mať, ak chceš byť sponzor, je dôležité, aby komunikovali aj teba ako partnera a pomohlo to reálne tvojej firme, nebolo to len preto, že je to futbal, dám to tam a budem z toho čakať nejaké výsledky, alebo keď si zavesím nejaký banner na futbalové ihrisko, že budem z toho čakať predaje. Nie, musíš byť aktívne komunikovaný, tak ako sleduješ reklamy cez spoločnosť na majstrovstvách sveta, musia v tebe niečo evokovať. Určite vidíš tie bannery pri futbalovom ihrisku, teraz vieš, že tie bannery stoja zhruba okolo 10 000 000, toľko musí značka zaplatiť, ty do takýchto veľkých spoluprác nemusíš ísť, ale keď tam ide Hyundai s autíčkom a odbíja loptu, alebo je tam McDonald's, alebo je to crypto.com, tak vieš zhruba, koľko to stojí. Ešte zaujímavosť, taktiež sú reklamy, ktoré nie sú priamo pod značkou, ale robí ich FIFA, je to o rešpekte, tam sú všetky známe tváre futbalistov, Messi, Ronaldo, Neymar a tak ďalej a spájajú sa, aby bola rovnocennosť vo futbale, aby nebol žiadny rasizmus a to sú pekné reklamy na to, aby ten futbalový svet spájal a nerozdeľoval. Veľa nových informácií v tomto podcaste, poďme si to teda zhrnúť. Celkovo má majstrovstvá sveta v Katare sledovať 5 miliard ľudí, pre porovnanie s Ruskom tam to bolo 3,5 miliardy. Celkové náklady na infraštruktúru v Katare boli 200 miliard dolárov, na štadióny 10 miliard dolárov. FIFA inkasuje z týchto majstrovstiev sveta 4,6 miliardy dolárov, z toho najväčší objem je z televíznych vysielacích práv zhruba 2,6 miliardy a z reklamy 1,4 miliardy. Najväčšie zmluvy majú uzavreté Adidas a Vivo zhruba okolo 800 miliónov na 15 až 16 rokov. Značky moc nechcú vo svojich kampaniách zdôrazňovať Katar ako miesto, pretože to je kontroverzné kvôli porušovania právam pracovníkom, kvôli porušovania právam LGBTI, proti spornému vyhratiu súťaže o usporiadateľskú krajinu a kvôli samotnému miestu a zime. Čo sa týka zimy, tak tie značky majú problém s tým, že to je priamo s Vianocami a nevedia zároveň robiť kampaň Vianociam aj futbalu, preto niektoré značky sa stiahli a nebudú promovať majstrovstvá sveta v rámci svojej komunikácie. Niektoré firmy odstúpili, niektoré podpisujú petíciu, celkovo je veľká nenávisť, schytal si to aj David Beckham ako ambasádor týchto majstrovstiev sveta, o ktorom sa hovorí, že veľmi pomáha LGBT komunite, má svoju organizáciu, prečo potom sa stal ambasádorom, je veľmi kontroverzné. Ako to vieš ty využiť vo svojom biznise? Rôzne vieš kúpiť dresy, taktiež sú ligy pomenované po rôznych značkách, Fortuna Liga, Corgon Ligu si ešte pamätám, vieš venovať niečo do tomboly, vieš sa stať partnerom a pravidelne prispievať niečo na mladších žiakov, dorastencov a tak ďalej. Len si dávaj pozor, ako budeš odkomunikovaný. Pomoc a CSR projekty sú vnímané dobre spoločnosti, len musia byť robené správne a nie iba z vypočítavosti. Celkovo, keď odteraz uvidíš banner na majstrovstvách sveta, ako Coca-Cola a tak ďalej, vieš, že to stalo zhruba 30, 40, 50 miliónov. Najväčší sponzor je Vivo, Qatar Airlines, Adidas, Crypto.com a tak ďalej, to sme si spomínali. A
čo ten Budweiser, vyrábaš pivo, máš zakázané predávať pivo. To je samozrejme zaujímavé. To je z dneskajšieho podcastu všetko. My si dnes vyžrebujeme jedného výhercu pravidlo 10X, ktorý prezdieľa časť tohto podcastu alebo len samotný podcast a označí tam Digital Story. A vy môžete vidieť výhercu z posledného žrebovania dole v popisku pod videom. Ďakujem, že ste nás sledovali. Napíšte mi, ktorému týmu fandíte vo futbale. Dneska prehralo Portugalsko s Marokom. Uvidím, sám som zvedavý, kto vyhrá tieto majstrovstvá sveta. Tipujem Argentínu. Či to Messi dosiahne, bude zaujímavé. Držte sa, ďakujem.